tú vzácnu tekutinu a možno zachráni život tým, čo omylom vstúpli na našlapnú mínu. Daruj krv, tú červené zlato a nahradíš tých, čo ju darovať nedokážu. Daruj tú vzácnu kvapku v mori a možno zachrániš toho, čo sa so smrťou borí. Daruj krv deťom, čo postihla ich nemoc. Daruj ju tým, čo potrebujú tvoju pomoc. Daruj ju aj tým, čo ešte chcú žiť a svojim prínosom nás môžu ešte prekvapiť. Som pyšná na tých, čo už tak urobili a takýmto činom niekomu život zachránili a predĺžili jeho životnú niť. Za všetkých vám, darcom krvi, ďakujem. Krv je jedinečná, nenahraditeľná tekutina. Denne ju potrebujú stovky pacientov pri úrazoch detí i dospelých, pri operáciách, alebo keď sa na svet hlásia malí človečikovia. Krv je dokonalou tekutinou a jej nenahraditeľným zdrojom zostáva darca krvi. Zdravý človek. Preto si tak veľmi vážime ľudí, ktorí dobrovoľne darujú krv a pritom ani nevedia, komu pomohli pri záchrane zdravia, často aj pri záchrane života. Taká vzácna je kvapôčka krvi. Vlieva nádej a rozdáva šťastie. Vážení darcovia krvi, milí hostia, dovolte mi, aby som vás srdečne privítala na slávnostnom aktíve spojenom s odovzdávaním plakiet profesora doktora Jána Janského a profesora doktora Jána Kňazovického tu v Dome kultúry v Humennom. Zvlášť srdečne medzi nami vítam vzácnych hostí. Zástupcu primátorky mesta Humenné, inžiniera architekta Andreja Semanca. Predsedníčku územného spolku Gabrielu Zavadskú. Primárku hematologicko-transfúzneho oddelenia nemocnice s poliklinikou Andreja Lenu v Humennom Valériu Bašistovú. Ďalej vítam medzi nami poslancov mestského zastupiteľstva v Humennom doktorku Andruchovú, inžinierku Židovú, magistra Kulika, inžiniera Drugu. Ďalej vítam medzi nami riaditeľku územného spolku Slovenského Červeného kríža Humenné doktorku Silviu Knapikovú. Námestničku riaditeľa nemocnice Andreja Leňu v Humennom doktorku Hudákovú. Riaditeľku domova sociálnych služieb doktorku Džupinovú. Vítam medzi nami starostu obce Kochanovce, magistra Porochnavého, predsedníčku okresnej organizácie Únie žien pani Lukáčovú,
srdečne vítam na dnešnom slávnostnom aktíve aj všetkých lekárov a ostatných zdravotníckych zamestnancov hematologicko-transfuziologického oddelenia nemocnice Andreja Leňu v Humennom, členov územnej rady Slovenského červeného kríža v Humennom, predsedov miestnych spolkov Slovenského červeného kríža, všetkých dobrovoľníkov Slovenského červeného kríža, zástupcov zdravotných poisťovní, Unión, Dôvery a Všeobecnej zdravotnej poisťovne. Ešte raz, všetci srdečne vitajte. Dnešné slávnostné stretnutie je o to významnejšie, že sa stretávame s vami, darcami krvi, vzácnymi ľuďmi, nositeľmi ušľachtilých ľudských vlastností. Slová vďaky a uznania sú tu na pravom mieste. A preto v tejto chvíli prosím zástupcu primátorky mesta Humenné, inžiniera architekta Andreja Semanca o slávnostný príhovor. Vážené darkyne, vážení darcovia krvi, vážení zástupcovia územného spolku Slovenského červeného kríža, milí hostia, vážení prítomní. Som rád, že sa dnes spoločne stretávame na slávnostnom udeľovaní plakiet darcom krvi, aby sme tak oslávili hodnoty ľudskej spolupatričnosti, šľachetnosti, porozumenia a samozrejme lásky. Darcovstvo krvi je krásnym, humánnym a nezištným činom. Zaslúži si najvyššie morálne uznanie našej spoločnosti. A krv, tá je najvzácnejším darom, ktorým môžeme obdarovať človeka. Mám radosť z toho, že vy, darcovia krvi, dávate nasledovania hodný príklad nielen ľuďom vo svojom okolí, ale celej našej spoločnosti. Všetkým vám vyslovujem úprimné poďakovanie za vašu humánnosť, ktorou preukazujete svoju spolupatričnosť k nám, ostatným. Veď darovať svoju krv je jedným z najväčších a najhumánnejších činov, aký vôbec človek môže vykonať. Moje poďakovanie patrí aj vašim blízkym a zamestnávateľom, ktorí vám vytvárajú podmienky na to, aby ste pravidelne, či podľa potreby zdravotníkov, mohli svoju krv darovať. Veľkú zásluhu na tom, že sa táto ľudsky vzácna pomoc realizuje, má náš územný spolok Červeného kríža v Humennom. Organizovanie bezpríspevkových odberov krvi je jednou z jeho najdôležitejších aktivít. Často však spolok podáva pomocnú ruku i tam, kde ju ľudia v ohrození zdravia či života potrebujú. Dovolte mi preto vysloviť poďakovanie všetkým členom územnému spolku Slovenského červeného kríža v Humennom, ako aj všetkým dobrovoľníkom za to, že neunavne zasahujú všade tam, kde je ich pomoc potrebná, za to, že formou rôznych projektov vyplňajú služby, ktoré v našej spoločnosti chýbajú. Vážení prítomní, do ďalšej práce vám všetkým chcem zaželať veľa, veľa zdravia, pochopenia, trpezlivosti a úspechov pri plnení náročných úloh a darcom zvlášť prajem, aby im pocit zodpovednosti, spolupatričnosti, obetavosť a pevné zdravie vydržali aj do budúcnosti. Ďakujem vám všetkým. Ďakujem pánovi viceprimátorovi Andrejovi Semancovi za slová, ocenenia i povzbudenia, ktoré patrili predovšetkým vám, milí darcovia, i vám všetkým,
ktorý pod značkou Slovenského červeného kríža prinášate pomoc a podporu ľuďom, ktorí sú na ňo odkázaní. No a v tejto chvíli mi dovolte pozvať na pódium riaditeľku územného spolku Slovenského červeného kríža v Humennom, doktorku Silviu Knapikovú. Milé dámy, vážení páni, je pre mňa veľkou cťou prihovoriť sa k vám a poďakovať vám hlavne v mene ľudí, ktorí by bez transfúzie krvi neprežili. Darovať krv čistej lásky človeka k človeku z morálneho presvedčenia je jedným z najkrajších darov. Darovať krv môžu iba ľudia, ktorí pozerajú na svet srdcom, lebo vedia, že len človek človeku môže byť nádejou. Červený kríž je už oddávna mostom medzi trápením a nádejou, nielen v oblasti darcovstva krvi, ale aj v mnohých činnostiach, ktoré dennodenne vykonáva pre ľudí. A preto je dojemné vidieť vedľa seba dnes sedieť ľudí rôznych povolaní a záujmov, ale s jedným veľkým spoločným cieľom. Zachrániť to najcennejšie, čo človek má, ľudské zdravie. Dnes do rodiny ocenených pribudne ďalších 130 nositeľov plakety doktora Janského. Chcem úprimne v mene Slovenského červeného kríža územného spolku v Humennom poďakovať vám, darcom krvi, ale aj dobrovoľníkom, členom, podporovateľom, sympatizantom našej humanitárnej organizácie. Bez vašej podpory by sa nám ťažko naplňalo naše poslanie. A ja vám úprimne ďakujem. Ďakujem pani riaditeľke územného spolku Slovenského červeného kríža v Humennom za vzácne a úprimné slová. No a v tejto chvíli pozývam na pódium Katku Koščovú, ktorá prijala pozvanie organizátorov a stáva sa tak živým darčekom pre ocenených darcov a verím, že pre nás všetkých aj milým prekvapením. Všetky dvere, no nemením zájem.
stále v dobrej viere. Čakám na zázrak a v kúte obrízam kosti. Sme lúka kvetov, bez vône sme uhasená pochode, zabudnuté leto, prečítaný list. Sme podkov v jednom príbehu, sme rieka, ale bez brehu, a odchádzame odtiaľ, tam sme mali prísť. Cez všetky okná, nech vyvetrá to tu sivé ticho. Púšťam sem vzduch, som čerstvého dna. Starý odvíja preč, a čo si vo mne si vzdychol. Vážení prítomní, pristúpme v tejto chvíli k slávnostnému udeleniu bronzovej janského plakety. Prosím, primárku hematologicko-transfúzneho oddelenia nemocnice s poliklinikou Andreja Leňa v Humennom doktorku Valériu Bašistovú a inžiniera Dušana Výrostka, nositeľa diamantovej plakety profesora Janského a člena Územnej rady Slovenského Červeného kríža v Humennom, aby prišli odovzdať udelené plakety. Krv, najvzácnejšia tekutina, zohráva v súčasnej medicíne nezastupiteľnú úlohu. Ešte stále nie je možné ju umelo vyrobiť. Dnes už každý vie, že darovať krv znamená zachrániť život. Spoznajme v tejto chvíli tých, ktorí svojim darom pomáhajú zachraňovať životy. Predstavujem vám darcov krvi, držiteľov bronzovej Janského. Prosím vás, vážení darcovia, aby ste si prišli prevziať udelené ocenenie. Babiak Tomáš, Bialy Boris, Boňko Erik, inžinierka Burdová Diana, Drančák Ondrej, Dzurko Ján, Gabor Samuel, Harasim Tomáš, Holod Jakub, Jahnička Slavomír, magisterka Jevčáková Margaréta, Kenderež Jozef, Koháni Peter, Kolesár Ján, Košč Lukáš, Kozak Lukáš, magisterka Krupčínska Mária.
držiteľov bronzovej Janského, ktorí obdržali teraz ocenenia, aby zaujali svoje miesta. A ja predstavujem druhú skupinu držiteľov bronzovej Janského. Leškováč Matej, Marcinská Michaela, Marková Eva, Masarovičová Mária, inžiniera Mašková Tatiana, Merčáková Zuzana, Mochnáč Tomáš, Mišľanová Jana, Naščák Lukáš, Pavlíková Alena, Porochnavá Anna, Redajová Mariana, Ričalka Matúš, inžinier Rujak Ján, Sovičová Jana, magisterka Štibláriková Lenka, Slavomír Šudík. Dovolte mi vysloviť nádej, že vo svojom ušľachtilom konaní budú pokračovať ďalej. Ďakujeme. Ďakujeme a pripájame poďakovaniu aj pieseň Katky Koščovej. Ja som chcela povedať, že pre mňa je úplne obdivuhodné to, čo robíte, že darujete krv. Ja som, to je hrozne čudná, ja som to nikdy nespravila ešte. Ja sa strašne bojím ihiel a všetky omdlím, keď mi berú krv niekde na krvný obraz, alebo čo ja viem rôzne. Takže pre mňa je toto naozaj absolútne obdivuhodné a strašne dúfam, že raz nadarím odvahu. A chcela som povedať, ešte na druhej strane, že veľmi dúfam, že nebudem nikdy ja, moja rodina potrebovať vašu pomoc a napriek tomu, že je úplne skvelé, čo robíte, tak bolo by úplne super, keby ste to robiť vôbec nemuseli. Takže ja vám všetkým vlastne toto prajem, aby vlastne ľudia nepotrebovali takýmto spôsobom zachraňovať, aby toho bolo čím ďalej tým menej, keď je to taká utopia. Tak. A Přes most bez punčov vám teraz zahráme. Strana
přes most bez punčí. Prosím primárku hematologicko-transfúzneho oddelenia nemocnice s poliklinikou Andreja Liňa v Humennom doktorku Valériu Bašistovú a Štefana Ondkoca, držiteľa všetkých plakiet a najvyššieho ocenenia pamätnej plakety doktora Vladimíra Krišla za rozvoj darcovstva krvi a člena územnej rady Slovenského Červeného kríža v Humennom. Nových držiteľov strieborných Janského plakiet. A prosím vás, vážení darcovia, opäť v dvoch skupinách, aby ste si prišli prevziať ocenenie tu k nám na pódium. Babiarčík Ondrej, Behun Pavol, inžinier Bejda Vladimír, Berdák Jozef, Cenko Ján, Cukrovaná Alica, inžinier Čipák Miroslav, Erik Gladys, Peter Glot, Gabriel Goc, magisterka Haborajová Gabriela, Michal Ivančák, Miroslav Kolár. Thank you.
Ďakujeme krásne. Ďakujeme. Predstavujem vám darcov krvi, držiteľov strieborných Janského plakiet. Prosím vás, vážení darcovia, aby ste si prišli prevziať ocenenie. Krulický Ondrej, doktor Eugen Kudzej, magister Jozef Olha, Bernard Rada, inžinierka Nadežda Rinzáková, Vladimíra Salaková, Robert Sklenčár, Ondrej Smoleňák, magister Michal Šafran, Matúš Škrlík, Štefan Švigár, inžinier Ján Vacej a Jiří Nosár. Ďakujem. Za odovzdanie plakiet blahoželáme čerstvým nositeľom strieborných Janského plakiet. Všetkým darcom patrí veľké poďakovanie za tento krásny čin. Prajeme vám pevné zdravie a ešte veľa úspešných odberov. Najnovšie výskumy ukazujú,
že v ľudskej krvi sa nachádza viac ako 2000 chemických látok. Stále sú nové a nové zistenia, ktoré nám pomáhajú odhaliť tajomstvo tejto vzácnej tekutiny. Ale nejde len o obrovskú zmes chemických látok. Predovšetkým každá kvapka obsahuje príbeh človeka. Ak sa aj životný príbeh človeka končí, žije ďalej, nie len v spomienkach najbližších, no i v kvapočkách darovanej krvi v telách tých, ktorých svojou krvou zachránil. Vážení prítomní, teraz nastáva tá chvíľa, aby sme si spomenuli na všetkých tých, ktorí nezištne a veľakrát darovali svoju krv, aby zachránili život mnohým, ale ich vlastný život sa nepodarilo zachrániť. Odišli. A my na nich a na ich dar života, či dar zdravia, nezabúdame. Vo chvíľke zamyslenia sa máme zastaviť v zvone našich každodenných starostí a uvedomiť si, že život máme iba jeden. Nikdy sa nevráti. Nikdy sa nezopakuje. Preto minúta ticha je prejavom úcty a rešpektu nielen k životu tých, ktorých si ňou pripomíname, ale je prejavom úcty a rešpektu k životu ako takému. Životu každého z nás. V tejto chvíli je minúta ticha spojením, v ktorom im posielame modlitbu i spomienky. Vzdajme preto v tejto chvíli minútou ticha poctu tým, ktorí darovali krv vždy, keď bolo treba, ktorí bez zaváhania podľa potreby boli často bezmennými, no významnými hrdinami každodenného života. Nezabúdame. Konečná vystupovať začne sa všetko znova, stále tá istá chyba, nie som rak ani ryba. Konečná hlásia správy, líham do novej trávy, líham na staré miesto, nový deň. Smell gesto a rieka stále plinie pozorne, nepomilne, nech rieka stále tečie, nech ráno strieda večer. Nech rieka stále.
ráno strieda večer. Vážení prítomní, nastáva v tejto chvíli čas, aby sme ocenili tých, ktorým sa darcovstvo stalo natrvalo súčasťou ich života. Pristúpme v tejto chvíli k slávnostnému udeleniu zlatej a diamantovej Janského plakety, ako aj k odovzdávaniu najvyššieho vyznamenania bezpríspevkového darcovstva na Slovensku, udeleniu medaily Jána Kňazovického. Prosím, zástupcu primátorky mesta Homenné inžiniera architekta Andreja Semanca, predsedničku územného spolku Gabrielu Zavadskú a primárku hematologicko-transfúzneho oddelenia nemocnice s poliklinikou Andreja Linia v Homennom Valériu Bašistovu, aby prišli odovzdať ocenenia darcom krvi. Vážení prítomní, predstavujem vám darcov krvi, nových držiteľov zlatej Janského plakety. Prosím vás, vážení darcovia, aby ste si prišli prevziať ocenenie. A zároveň vás prosím aj o podpis do pamätnej knihy mesta Humenné. Inžinier Baník Rastislav. Inžinier Stanislav Bene, Pavol Bodnár, Marek Bučko, Ján Džupin, Jozef Gabrik, Martin Harasim, Renáta Harčárová, Milan Harvan, Marek Kvašňák, Juraj Lukčo, inžinier Stanislav Matuščák, doktor Vladimír Mihalič, Dušan Sivak, Martin Zgabur.
Ďakujeme veľmi krásne a blahoželáme čerstvým nositeľom zlatý Janského plátie. Ďakujeme. Želáme veľa pevného zdravia. Vážení prítomní, a my pokračujeme v našom oceňovaní. Odovzdaním diamantovej Jánskeho plakety. Vážení prítomní, predstavujem vám darcu krvi a nového držiteľa diamantovej Jánskeho plakety, Petra Bialeho. Jeho prosím o podpis do pamätnej knihy mesta Humenné. Blahoželáme čerstvému nositeľovi diamantovi Janského plakety pánovi Petrovi Bialemu. A v tejto chvíli prichádza na rad ocenenie pre darcov krvi najvyššie. Prosím starostu obce Kochanovce, pána Porochnavého, aby prišiel odovzdať ocenenie občanovi obce Kochanovce. Vážení prítomní, dovolte mi v tejto chvíli predstaviť vám 100-násobného darcu krvi a od tejto chvíle nového držiteľa najvyššieho vyznamenania bezpríspevkového darcovstva na Slovensku medaili Jána Kňazovického. Prosím vás, vážený darca, Alexander Piško, aby ste si prišli prevziať ocenenie.
poprosím o podpis do pamätnej knihy mesta Humenné. Ďakujeme. Srdečne vám želáme. Srdečne vám želáme čestným nositeľom zlatej a diamantovej jamského plakietu vyslovujeme obdiv a uznanie darcovi, ktorý dnes získal medailu Jána Kňazovického. Ďakujem pánovi viceprimátorovi, zástupcovi primátorky, inžinierovi, architektovi Andrejovi Semancovi, predsedníčke územného spolku Gabriele Zavadskej a primárke hematologicko-transfúzneho oddelenia Humennom Valérii Bašistovej za odovzdanie ocenení darcom. Ľudskú krv sa zatiaľ nepodarilo umelo vyrobiť. To znamená, že stále rastúcu potrebu krvi pre ochranu zdravia, ale i záchranu ľudských životov možno zabezpečovať len od darcov, ktorí sú hlavnými účastníkmi v tomto vysokohumánnom hnutí. Nad tým, aby naša spoločnosť na túto šľachetnosť nezabúdala, bedlivým okom bdie Slovenský Červený kríž a predovšetkým ľudia, ktorí v ňom pôsobia a ktorí svoju úlohu berú ako poslanie. Vďaka ním a vďaka darcom krvi môžeme dnes a opakovane každý rok pri takýchto príležitostiach konštatovať, že ľudskosť nevymrela a že má šancu prežiť. Želám vám príjemné pokračovanie dnešného dňa v spoločnosti dobrých ľudí, v atmosfére krásnych zážitkov z dnešného stretnutia a pri počúvaní nádherných piesní Katky Koščovej, ktorej patrí aj záver tejto prvej časti nášho stretnutia. Nech sa páči. Ďakujeme veľmi pekne za pozvanie. A my vám teraz zahráme pesničku, ktorá sa volá O život. Použijem v nej tento hudobný nástroj, volá sa kazu. Stojí euro, ak by ste o ňu mali záujem. A môj muž si myslí, že to má najodpornejší zvuk na svete, tak počúvajte.
A ja vám ešte predstavím takto v závere môjho gitaristu, to je Mišo Brandis. A my sa s vami rozlúčime pesničkou, ktorá sa volá Blues nespavosti. Zachraňujú najkrajší a najzásnejší dar, ľudský život. Úprimná vďaka, Katka. Patrí vám to, ktorý sedíte dnes v sále, takže to, čo som urobila ja, bolo len také šaškovanie trošku na pódiu oproti tomu, čo robíte vy, takže ja ďakujem ešte. V tejto chvíli sme sa aj príjemne prehúpli do druhej časti slávnostného stretnutia.
pri príležitosti oceňovania darcov krvi. Preto mi dovolte v tejto chvíli pozvať na pódium pani primárku hematologicko-transfúzneho oddelenia Nemocnice s poliklinikou Andreja Lenia v Humennom, Valériu Bašistovú, a požiadať ju o slávnostný prípitok. Vážení darcovia krvi, milí hostia, srdečne vás pozdravujem v tento krásny pamätný deň odovzdávania plakiet profesora Jana Janského a profesora doktora Kňazovického za najhumanejší čin človeka človeku, bezpríspevkové darcovstvo krvi. Stretli sme sa, aby sme si uctili vás, vzácne ľudia, pretože teraz to môžeme povedať otvorene a teraz na to máme čas. Hlboko sa skláňam pred vašou ľudskosťou a obetavosťou, pretože dovoľujete nám udržiavať pulzujúci zdroj životodárnej tekutiny, po ktorej hocikedy siahne chorá alebo umierajúca duša. Mne preto srdce velí vysloviť vrúcne prianie, aby aj k vám život bol taký štedrý a milý, aby ste v živote nepocítili žiadny nedostatok. Prajem vám veľa radosti, pokoja, šťastia v kruhu svojich rodinných, ale aj radosť z plodov svojej vykonanej práce. Tento národný poklad je pokladom všetkým, aby ste prispeli k tomu, preto chcem, aby na vaše zdravie sme teraz pripili a skutočne, aby to zdravie sa vrátilo a potom budete naozaj najbohatší, pretože ste mali a mohli z neho darovať. Ďakujem. A teraz zdvihneme spolu hore čaše. Nech sladkým cvengom za nás vravia a s nimi spolu srdcia naše. Nech vám dá Pán Boh veľa zdravia. Na zdravie. Ďakujem pani primárke za tieto nádherné, úprimné a vzácne slova. V závere mi dovolte ešte raz srdečne zablahoželať všetkým oceneným, zaželať pevné zdravie, veľa lásky do ďalších dní a z úprimného srdca vám teraz želám príjemný jesenný podvečer. Dovidenia.